Ešte horšie, ako keby ma Anders len vyhodil. On sa so mnou aj rozišiel. Vraj si najmä inú. Chápem. To by každú ženu zabolalo. A ešte ako. Tak čo by vám tak teraz pomohlo, aby ste sa takto necítili? Ja neviem. Ale čokoľvek vám napadne ako prvé, povedzte. Štrikujem. Štrikujete? To je milé hobby. A ako ste sa dostali k štrikovaniu? V dennom psychiatrickom stacionári. A čo ste tam robili, ak sa smiem opýtať? Zotavovala som sa po traume. Akej traume? Keď som mala 16. Áno. Znásilnil ma strik. Mal nado mnou moc. Vládol mi. A to som si nevedela odpustiť, že som taká slabá chudera, ktorá... To je jedno. Nie je to jedno. A nie ste slabá chudera. Práve strata sebaúcty charakterizuje váš vzťah k mužom. A ten človek vám zobral akékoľvek hranice, ktoré má každý človek v sebe mať. A možno aj preto ste mali prácu takú, akú ste mali. Pane Bože. To je presne to. Áno, pokojne sa vyplačte. Nie, ja nechcem plakať. Ako som mohla takto žiť? Som hlúpa? Nie ste hlúpa. Ani náhodou nie ste hlúpa za toto všetko, ako sa cítite. Môže ten človek, ktorý vám takto ublížil. Takže hlúpa nie ste.